Ahojte, máme tu začiatok februára a poďme pozrieť, ako môj projekt pokračuje. V januári dosiahli zisk 3,67%, to si myslím, čo je dosť dobré. Akcie pekne rástli, niektoré aj klesli. Ako vidíte, tak ja som už investoval dneska ďalší akcií. Čakáme na poslednú akciu, zajtra dokúpi. Momentálne nám trošku upuje Intel, ktorý je minus 25%, ale to nevadí, aspoň dokúpime akcie lacnejšie. A uvidíme, ako nám pôjde február. Ak sa vám páči moje video, chcete sa pridať, tak odkaz nájdete dole pod videom. A to je to asi všetko. Budeme pokračovať ďalej do konca roka a uvidíme, ako budeme na konci roku mať zisk alebo stratu. Tak sa zatiaľ majte. Ďakujem za sledovanie a čaute.